Ema má temnú minulosť, môžeš trošku naznačiť, o čo ide? Ema má temnú minulosť a trošku tak aj temnú prítomnosť, by som povedala. Je to vlastne mladá žena, ktorá popri práci sestričky v nemocnici má aj iný job a týka sa to vlastne stretávania sa asi s trošku solventnejšími pánmi, ak by som to mala takto nazvať. Spomedzi nich je ale jeden Kamil Mikulčík, dobre hovorím, to bol taký najvernejší klient, môžeme to tak povedať? Je možné, že bol najvernejší klient a myslím si, že ona časom už sa rozhodla, že vlastne si nechá jedného a tento ako keby splňal asi všetky atribúty, ktoré potrebovala k tomu celému. Čo ty hovoríš na takúto Eminu brigádu? Urobila to aj viac menej kvôli tomu synčekovi, aby ho uživila? Ja si myslím, že určite je to aj táto stránka, tá finančná, keďže je to vlastne slobodná matka a pravdepodobne z toho sestričkovského platu by nevyžila. Ale myslím si, že je to aj žena, ktorú to svojím spôsobom baví. A bavia ju tie benefity, ktoré si myslím, že z tejto práce má. Takže tichá voda pre chymie? Je to tak v jej prípade? Myslím si, že týmto spôsobom by sme to mohli vyjadriť. Myslíš, že možno takých dievčat je medzi, alebo žien je medzi ľuďmi viacej, len sa o tom nevie? Ema to dokáže skrývať pred kolegyňami? Myslím si, že Ema to dokáže skrývať. Myslím si, že Ema vie klamať telom. A myslím si, že takýchto žien je medzi nami veľmi veľa a možno sa o tom nevie a možno, že sa o tom aj vie, ale sa o tom nerozpráva.